Čaute všetci, opäť sa varí silná káva s Emonikou. Ešte raz. Čaute všetci, opäť sa varí silná káva s Emou. A Veronikou. A dnes tu máme opäť našu hostku Majku. Takže ahoj Majka. Čau Majka. Ahojte. Vítaj tu s nami znova a opäť a ideme znova brblať do tvojho života a pokračovať, kde sme prestali. A poďme rovno na to, takže predávam slovo Emke. Nech začne. Takže vítaj znova v ďalšej časti, Majka. A sme radi, že si prijala naše ďalšie pozvanie a že si sa tu objavila zase, aby si nám dokončila svoj príbeh. Aby sme sa dostali do takzvanej prítomnosti. A skončili sme naposledy vlastne pri tom, že ste sa ocitli na Slovensku a ste si cez agentúry alebo barzi ako všelijako hľadali prácu vo Švajčiarsku, lebo ste sa rozhodli, že poďme skúsiť Švajčiarsko, prečo nie. Tak vlastne povedz nám, ako to prebiehalo ďalej. Ty si dostala prácu v hoteli jednom. Ako chyžna. Takže ja som tam prišla a bola som vlastne... ubytovanie som cez nich neriešila. To sme riešili cez partnerovú prácu, kde nám ponúkli vlastne jedno štúdio. To znamená, že to je izba spojená s kuchyňou a máš tam aj vlastne obývačku, spálňu, sprchu, záchod. Žiadna obývačka, spálňa, všetko dokopy. Proste všetko v jednom, ale máš tam hlavne svoju vlastnú kúpeľňu. Áno. To je dôležité. Áno, to je veľmi dôležité. Že tá privátna sféra tam je veľmi dobre akože udržateľná. Takže tam sme bývali. A to je super. Potom po tých skúsenostiach vlastne v minulej epizódiach ste boli, tak sme vedeli, že si teda žila v Anglicku a tam to bolo viac menej ubytovanie na tom hoteli, kde ste vlastne mali samostatnú izbu, ale zdieľané kúpeľňu, kuchyňu a tak ďalej. Takže toto bol asi komfortný pokrok. Bol to veľmi dobré a keď sa ešte môžem vrátiť napríklad v New Yorku, keď sme mali ubytovanie, tak vlastne sme mali len jednu izbu a vlastne ja som sa presťahovala, keď prišiel partner, lebo tam do toho šatníka, aby sme sa fakt dvaja nezmestili. Takže sme sa presťahovali a tam sme mali asi 3 alebo 4 izby, jednu kúpeľňu, ktorá bola úplne že hrozná, pretože tam nikto neupratoval. Čiže ja stále pred každým sprchovaním som musela vydrhnúť tú vaňu, aby sme sa my mohli komfortne vlastne, bez toho, aby som tam našla niečo po druhých ľuďoch, osprchovať. Takže pamätám si. Bolo to veľmi, veľmi zlé v tomto. Takže v tom Švajčiarsku, keď sme prišli, tak sme si to veľmi užívali, tú našu čistú, malú kúpeľňu, ktorá bola len naša. No, no ale... takže som sa zamestnala v hoteli. Bol to vlastne hotel, ktorý patril pod Bergbanen, to znamená, že oni mali na starosti aj všetky lanovky. A tento hotel ponúkal... Ako lanovky v lyžiarskom stredisku. Áno, presne. A tento hotel ponúkal vlastne taký benefit, že vlastne som mala všetky lanovky zadarmo. Takže som sa tam naučila snowboardovať. Super, jej. Áno. Tak to si iná frajerka, to ja maximálne lyže aj to, že 3 roky už lyžujem a strach v očiach stále ten prvý deň. Veľmi. Pozor, ide Veronika. Veronika potrebuje 2 dni na rozlyžovanie, preto chodíme na týždeň. No, takže je to veľmi veľké stredisko, je tam 60 kilometrov zjazdoviek. Krásne aj pre deti, aj pre rodiny, aj pre proste dobrých lyžiarov, aj pre slabých lyžiarov. Vy tam stále bývate? Nie, už tam nebývame, už som mala snehu vyše hlavy, ale chodíme tam niekedy lyžovať. Takže predaj mi to ešte viac, prosím. No, tak som tam robila v takom hoteli, kde som mala 2 Slovákov ako kolegov. Jedna bola so mnou chyžná a druhý bol v kuchyni ako pomocný kuchár alebo v myčke robil, teraz už si to nepamätám presne. A my traja sme stále chodili spolu lyžovať, alebo teda snowboardovať sme sa. Ja som sa
oni ma naučili snowboardovať. Tak. Takže bol to super. Oni dvaja boli to je moja srdcovka, to sú proste moji super kamaráti. No a vlastne tam som bola zamestnaná od decembra, vlastne iba na sezónu. Ale ja ten som hotel bol vedela... zavretý počas leta, alebo prečo iba na sezónu? Nie, oni Či tu dávajú stále nepotrebovali toľko iba... ľudí? Oni tu stále dávajú iba na sezónu v takýchto strediskách prácu. Čiže tá medzisezóna je zatvorené a vlastne je otvorená iba v zime alebo v lete. No a ja už som vedela, že oni ma chcú vyhodiť po 3 mesiacoch, čiže koncom februára, pretože tu vo Švajčiarsku musíš mať pracovné povolenie. Ak ti ho nedajú, do 3 mesiacov nemusíš mať pracovné povolenie. A oni mi povedali, tebe netreba. Tak Kto som ti vedela, povedal, že ti netreba pracovné povolenie? môj šéf mi tí povedal, zamestnávateľia, hej. že vlastne to netreba riešiť, že to je v pohode. Takže vlastne oni mi pracovné povolenie nedali, som si to vyrátala december, január, február, koniec februára mi dajú výpoveď. No a tak sa aj išlo stať, ale my sme ich predbehli, my sme všetci 3 Slováci dali asi v polke februára výpoveď, pretože oni tam boli veľmi nekorektní voči nám. Dávali nám veľmi zlé jedlo, dávali nám proste veľmi zlé šichty, boli nekorektní a tak sme my sa rozhodli, že my dáme výpoveď, ja tu ostanem ešte vlastne do konca sezóny s partnerom a oni dvaja odišli na Slovensko. Vlastne skôr. A vlastne ja keď som bola tu na sama, bez nich a partner stále pracoval a tak ďalej, tak som vlastne iba tak chodila lyžovať, prechádzať sa a tak ďalej, som trošku tak trávila čas. No a vtedy som chodila aj k nemu do práce na tak dlhšie, akože, že som ho prišla pozrieť, vyzdvihnúť, odprevadiť, najesť sa tam možno a tak ďalej. No a tá jeho vedúca si ma obľúbila. Nejakým spôsobom som sa jej páčila a tak sa ho pýtala, že či ja viem tiež robiť v reštaurácii. No, viem aj robiť v reštaurácii, že celý Anglicko aj všade robila len v reštaurácii. Tak je to on povedal, že vlastne viem robiť v reštaurácii, akurát nemám nemčinu. No a ona mi povedala, že keď sa do leta naučím základy nemčiny, tak ma vezme na letnú sezónu. Okay. Takže motivácia riadna. Takže som bola... Fair deal. No, takže som mala takýto deal. A prišli sme po sezóne na Slovensko, lebo tak sme chodili medzi sezóne, samozrejme sme mali voľno, mesiac, 2. Dal som si tam jeden taký kurz nemčiny na základy. No a naučila som sa, napísala som si fakt frázy, ktoré potrebuješ v tej reštaurácii. Čiže dobrý deň, chcete sa najesť, stôl pre 4, stôl pri okne, ste ready, čo vám ponúknem, čo si dáte na pitie. A tieto základné frázy, ako nie len slovička, ale celé vety. No a vlastne som prišla už potom na tú vlastne letnú sezónu a som prišla s vedúcou a povedala som jej po nemecky: dobrý deň, ako sa máte? A ona, že wow, že super, dobre, tak vás beriem. No tak teda som nejakým spôsobom sa tam dostala takýmto, ale najhoršie bolo na tom, že ja som to fakt len predstierala, že viem. Že iba tie frázy, hej? Nikdy nehovor, že nevieš. Ja to vravím stále. Ja som povedala, že I fake it till I make it a proste ja tam budem pracovať s tým mojím mužom a naučím sa to postupne a tak ďalej. Nikto nezistí, že to neviem. Presne tak. No, presne. A vlastne my sme spolupracovali trebárs. Ja som mala jeden rajón, môj partner mal druhý rajón. Keď som niečo nevedela, automaticky som sa hneď išla spýtať jeho, čo to môže byť toto, dačo, proste. A on že, aha, to mohlo byť bez cibule, trebársej. A už som to aj ja vedela. Takže som sa takto postupne po slovičkách
pomaličky naučila po nemecky. Asi do 3 mesiacov po tej letnej sezóne som už tak vedela rozprávať celkom po nemecky. Wow. No. Čo je super. Akože Obdivujem, ja kostrbato, som maturovala z nemčiny a nič proste u mňa... ale určite by si zhaslo. sa to Ale naučila. na to, že si odmietala nemčinu, to je akože celkom fajn, že si povedala, že ty mesiace to je nebudeš pecka. rozprávať. No, A hlavne to, že si išla a že si aj fake it till you make it, to je úplne najlepšie, lebo si vlastne bola hneď tam a musela si každý deň a kopa áno. slovíčok, to sa hneď rýchlo naučí človek. No a vlastne Áno. my sme mali aj slovenských kolegov, s ktorými sme sa stýkali, ale hlavne sme mali aj tých druhých kolegov, ktorí nerozprávali po slovensky. Čiže ja som bola nútená, keď som chcela sa s nimi nejako dohovoriť, tak som sa musela, ani som nehovorila nič po anglicky, aby som proste, lebo v tom hoteli napríklad som povedala, ja viem po anglicky, ale bola by som rada, ak by ste na mňa rozprávali po nemecky, aby som sa to naučila. No nič, mali v páži. Lebo sa im to Vieš, po nechcelo. anglicky nebudem sa trápiť s tebou, na čo? Takže sa im nechcelo trápiť, tak automaticky na mňa išli po anglicky. Takže... A ako si prežil, povedz mi nejaký ten rozdiel, že keď si bola ako pracovala v reštaurácii v Anglicku a vo Švajčiarsku, že cítila si tam nejaký rozdiel v kultúre, v tom, ako sa obsluhuje, alebo v prístupe zákazníkom, alebo nechcem to tu škatulkovať, ale tak tvoje nejaké osobné skúsenosti, že ako si to tak pociťovala, vlastne, že robím vlastne to isté, len v inom jazyku, alebo... Vlastne tým, že som pracovala v 4-hviezdičkovom hoteli, tak ten štandard bol veľmi vysoký. Fakt sme tam obsluhovali v rukavičkách bielých a porcirovali to chateaubriand proste pred hostiami a nalievali sme im, dolievali víno s rukou za chrbtom a tak ďalej. Takže bol to veľmi high level service. A potom som prišla tu a vlastne bol to servis o mnoho rýchlejší, taký strašne rýchly. Pretože to je pizzeria, ktorá musela točiť stoly. Že keď sa tam objavilo okno na pol hodinu, tak ten manažer to vlastne zaplnil na pol hodinu. Čiže to bolo veľmi rýchle. No a tí hostia boli viac menej turisti, ktorí prišli lyžovať, takže boli takí uvoľnení. Šup. Áno, ale chceli to mať rýchlo za sebou, sa najesť a ísť ďalej. Proste niekto to neriešil. Bolo tam zo pár ľudí, ktorí si chceli užiť krásny večer, tak tým to bolo dopriaté, ale akože nebolo to nejako obrovský high level niečo. A to boli vlastne ale 4 podniky v jednej budove, ktorá patrila celá jednému manželskému páru. A vlastne to bola pizzeria, potom taká mäsová reštaurácia, potom syrové fondu a potom tam bola taká vinotéka. A medzi tými 4 sme pendlovali, proste sme sa točili. Dnes si tam, takže bolo to viac menej také... Aha. Že rotovalo sa ten stav medzi tými šestranné, reštikami. no, áno. To je také zaujímavé, že syrová časť, mäsová časť, pizzová časť. Ale tak ľudia Taký zaujímavý koncept. Hej, ľudia išli za tým, že proste... Ale to boli ako 4 rôzne podniky. Akože nie, že jeden podnik, to boli 4 rozdielne podniky. Áno, ale že tam je iba syr, tam je iba mäso. No, tak to mali, no. Ale bolo to super. Jednu celú sezónu sme boli v tej mäsovej a tam opekali kuráta proste na grille a robili sme špízy, my sme tam pracovali s veľa Slovákmi napríklad a mali sme strašne veľa srandy, veľmi dobre sa nám pracovalo tam. Preto sme vlastne tam ostali aj z tej jednej sezóny nám ostalo, že tam sme boli 6 rokov. Wow. No. Takže sme boli... Takže oni vám už poskytli pracovné víza. Oni mi už poskytli pracovné víza a dokonca... Ale trošku sme sa nechali obabrať, pretože tie pracovné víza, čo sme my dostali, boli L-ko. To znamená, že to je iba na sezónu. A oni nám to L-ko stále predĺžovalo. Predĺžovali nám L-ko na zimu, na leto, na zimu, na leto. Takže sme mali stále to L-ko. Keďže oni boli celý rok otvorení, mali možnosť nám dať povolenie na celý rok. S ktorým by sme mali veľmi o mnoho urýchlenejší vstup do
Ak by sme si chceli požiadať o švajčiarsky pas, už by sme ho dávno mali. A takto teraz sme tu treba 15 rokov a ešte stále na ňo nemáme nárok. Kvôli tomu. Lebo ste dostávali tie Kurz. krátke víza Áno, na tie presne. tieto. Takže to sa vôbec neráta, kedy. Že keď niekto by chcel ísť do Švajčiarska dlhodobo, tak automaticky si musí popýtať povolenie B. Ja som napríklad papiere nikdy v Anglicku nebriešila, ja som sem prišla, dostala som NINO, National Insurance Number, a keď prišiel Brexit, tak tu máš vyplň formulár a fungujem, že nikdy som neriešila, že by som si menila občiansky alebo víza by som potrebovala a proste žijem tu a som tu normálne a môžem odísť na Slovensko hocikedy, sem sa hocikedy vrátiť. Takže to Dobre, je ale to úplne je iné. Ale to bola Európska únia, keď ešte si tam bola ty. Áno. Ale toto nie je Európska únia. Vlastne to je len ten šengenský priestor. Majú vlastne dohodu s Európskou úniou o práci, že vlastne poskytnú všetkým Európanom prácu, ktorí sa uchádzajú, alebo ktorí budú prijatí, ale potrebuješ na toto pracovné povolenie, ktoré nie je ťažké zohnať. Vlastne on ti ho vybaví tvoj šéf, keď si vlastne tú prácu nájdeš. Áno. Ale proste musíš pozerať na to, aby si nebol obabraný ako my. Áno. Je to také naopak, lebo vlastne ty prídeš tam bez víz a on ti tie víza dá. Kdežto do Ameriky musíš prísť s vízami, aby si dostal prácu. Áno, ale tu na môžeš žiť proste s tým, že napríklad tu na môžeš byť 3 mesiace bez ničoho. Nič proste. Nikto to nerieši, alebo... Bez travel víza, alebo tak, hej? Áno, proste môžeš tu prísť na dovolenku, môžeš si ju predložiť na 3 mesiace, nikto to vôbec nerieši. Kdežto v Amerike to je trošku prísnejšie, tam musíš mať už tu si už zaevidovaná a tak ďalej, že je to také, no. Ale vlastne tam sme sa poučili, že musíš stále pozerať na tie svoje práva. Aj hoci je to Švajčiarsko. Takže vlastne 6 rokov ste boli v tom areáli, rezorte, kde boli všetky hotely a tie strediska lyžiarske. A čo sa stalo, že už si spomenula skoro, že ste tam už není? No už sme tam není. Už tam nie sme, pretože v tom stredisku volá sa to, že to je Schneesicher, to znamená, že to je zaručený sneh. Keď nikde nie je sneh, tam je sneh. A vlastne tam je sneh od novembra do mája. A niekedy nás sneží každý mesiac, ešte v každom letnom mesiaci. Čiže snehu som mala takto. A ja som tam vlastne bola 2-krát tehotná v tom meste, v tej dedinke vlastne vysokohorskej. A z tej dedinky vysokohorskej, keď sa chceš dostať do najbližšieho mesta, kde sú nemocnice, banky, pošty, neviem čo, tak musíš prejsť 360 zátačok dole. Wow. Takže je to štreka úplne... Asi zhruba aká vzdialenosť to je? 30 kilometrov asi je to, tak nejako 35, neviem. A trvá ti to hodinu a pol, lebo ideš cez serpentíny, cez kopec. A trvá to, akože nie hodinu a pol, nám to už trvalo potom aj nejakých 40 minút. Niekto to prešiel aj za pol hodinu, ale to si fakt riskoval. Boli tam takéto zrázy, že si pozerala na to, že fúha, tu keby spadnem, tak už je po mne, amen. Takže... My chodíme do francúzskych Alp a v takom stredisku a ešte čo tam také, takže si to viem predstaviť, ale neviem si predstaviť tam žiť, takže je to úžasné na dovolenke a obdivujem. No ale určite to muselo byť krásne, keď sa 6 rokov vydržali, tak to bolo asi super tam žiť, že... Bolo tam nádherné, bolo to proste, my sme tam žili potom už v takom byte normálnom, pretože sme mali vlastne dcéru, sa nám tam narodila prvú, potom druhú, ale hlavne bolo, že... Prepáč, mám otázku. Ako sa tam k tebe správali, keď si bola tehotná, čo sa týka pracovných záležitostí, že ďalej si pracovala a je tam materská dovolenka, alebo máš tam nejaké takéto benefity, keď si iba na víza, čo sa týka... nemáš občiansky, áno, keď nie si občan švajčiarsky. Vieš čo, to je podľa toho, kde si zamestnaná.
Ale po právnej, No k tebe. po právnej stránke je to tak, že vlastne ty máš nárok pracovať, aj napriek tomu on ťa nemôže nikto tehotnú vyhodiť. Jediné, že si v skúšobnej dobe, vtedy môže To ti je v dať Anglicku, tak? bez akéhokoľvek dôvodu, či si, či nie si tehotná, to je jedno. Takže môžeš vlastne pracovať a pracuješ dovtedy, kým sa na to cítiš. Ideš pravidelne, každý mesiac máš, keďže tam pracuješ, platíš si poistenie každý mesiac a potom, keď otehotneš, tak vlastne všetko prepláca tá poisťovňa. To znamená, že všetky kontroly, prehliadky, testy, screeningy, pôrod, všetko prepláca poisťovňa. Ja som nezaplatila 1 cent za pôrod, za žiadne vyšetrenia. Dokonca som bola chorá, som mala zápal dutín a brali to ako tehotenstvo. Že vlastne v normálnom prípade by som si to musela zaplatiť, akože to ošetrenie, lieky a tak ďalej, ale keď si tehotná, tak vlastne nič. No na základe toho, že tam máš pracovnú zmluvu. Áno, a keď už ideš na tú nejakú kontrolu mesačnú a povieš lekárovi, pracujem v reštauračnej službe, nevládzem už, nesmiem sa do prehradky, alebo ja neviem, tak proste ťa vypíše ako keby, že si na 50% alebo na 80%, že si nemôžeš pracovať a vlastne prepláca ti plat poisťovňa. A ako to bolo s tebou? Dokedy si robila? No, ja som pracovala do 9. mesiaca. Potom v 9. mesiaci som už mala takto brucho, tak som sa zmestila len ku kase a už som len dvíhala telefón a proste už potom, keď ma videla vedúca, že viete čo, choďte domov. Bojíme sa, že to porodíte, budeme mať problém. Že prosím, že choďte si už oddychnúť, že vyložiť si nohy. Ako bola veľmi milá. Ja keď som robila v kancelárii, tak ja som mala kolegyňu, ona bola tiež do posledného momentu v práci a keď nám oznámila, že už som v termíne, že môžem porodiť od tohto dňa, že už hocikedy, tak to bolo také, že Pane Bože. Ale ja som asi 2. Len nie, pre mňa. Ja som asi 2, alebo lebo máš také okno, nie? Že už od tohto do tohto. Ja som asi 2 alebo 3 týždne pred pôrodom vlastne ešte pracovala, ale už potom som tie 2 týždne už bola doma, chystala som si vybavičku doma, postielku, tak ďalej. A potom, keď som porodila, tak vlastne tam sa ráta 3 mesiace od dňa pôrodu. 3 mesiace máš vyplacenú materskú 80% z platu. No, super. A potom už sa oni nestarajú. Ja vravím super, lebo v Amerike nemáš ani toľko. Wow. No. Nemáš nič. Málo. Ja som nič nedostala od nikoho. No. Ja neviem úplne do detailu, ako to je v Anglicku, ale viem, že máš nárok byť rok doma s tým, že ťa nemôžu prepustiť a máš rok matersku. Je to od percent, neviem presne ktorý, že od začiatku je to, že 90 a potom to je nižšie a nižšie, ale ten rok si doma. Že nemusíš sa akože vrátiť. Ale dostávaš podporu? Dostávaš určité percento, si povedala, hej? Hej, na začiatku dostaneš tých 90 alebo 80 a potom to ide nižšie, ale stále to je kvázi lepšie ako tá iba podpora na dieťa, čo máš od štátu tých pár korún, že je to regulárna materská na rok. Takže od štátu, od Anglicka tiež dostávaš nejaké drobné? Už potom, hej, akože keď si máš materskú, no ja neviem presne konkrétne, ale počula som, že mal by si dostať materskú normálne od štátu, keď ju zamestnanec, akože on ťa môže podporiť nejak, a keď nie, tak máš normálne regulárne materskú zo štátu rok. A nemôžu ťa ani prepustiť, keď si akože zamestnaný. Po roku sa bude tak vrátiť, jak je dobré... Tak to je super. Jak je dobré slovenským mamičkám na Slovensku, ha? No, 3 roky. No, my sme sa museli obracať, no. No a po 3 mesiacoch, ako si na tom bola? Že čo? No, po 3 mesiacoch ja som nemohla predsa... Lebo to nie si podľa mňa pripravená ísť preč od dieťaťa, to, Pane Bože, vôbec nie. Ani to dieťa nie je pripravené ísť preč od matky, takže ja som bola doma vlastne pol roka. A po pol roku som prijala nie na 100%, ale myslím, že na 50% prácu v tej reštaurácii po večeroch. Alebo to bolo na 100%. Teraz nebolo to určite 100%, možno 80%.
A s tým, že Čiže vlastne si to vedeli s manželom tak nejako zladiť. No, moji rodičia prišli nám veľmi pomôcť, za to som vďačná veľmi. Nemá to každý, ale proste oni boli akéby u nás doma v hostovskej izbe a dávali nám pozor na dceru a trebárs, keď som mala takú šichtu, že malú trebalo nakojiť, tak mamka ju doniesla do práce a oni mi museli akože povoliť tú pauzu na kojenie. Takže, a keďže sme bývali blízko akože od roboty, lebo to je malá dedinka, bola mamka aj s malou, s kočikom, ja neviem, do 10 minút u mňa. Takže to bolo veľmi funkčné, príjemné, že som ju vlastne nakrmila a ďalej som pracovala a ona išla s ňou domov ju uspať. Tá moja kolegyňa, ona sa, čo bola tehotná, sedela vedľa mňa, ona sa po 3 mesiacoch vrátila na 8 hodín od 9. do 5. do práce. To mi prišlo šialené, ja som nechápala, čo tam robí fakt, že po 3 mesiacoch, lebo ona mohla byť doma, ale jej by to, neviem, ako to mala finančne doma, asi jej to nevychádzalo, že by dostávala iba 60%. A normálne chodila na 8 hodín do roboty, presne takto rodičia jej nosili na kojiť dieťa. A masaker. No je to smutné, že tá matka vlastne sa musí nejakým spôsobom tiež vrátiť takto skoro. Ale zase na druhú stranu veľmi som si potom užívala tie chvíle, keď som bola doma s tou malou, že vlastne som si to nejako ešte viacej vedela vážiť. Áno. No. Ja som mala vlastne ten istý problém kvázi, jak bola naša staršia úplne malička. Tak naši prišli ku pôrodu, pomohli, všetko stále akože boli, ale keďže na Estu sa tu chodí na 3 mesiace, tak to bolo vtedy, že na 3 mesiace prišli a potom museli odísť, tak vlastne prvý čas to bol taký, že do práce chodil len Filip a potom vlastne, jak prišli naši, tak som sa mohla zobrať a som mohla ísť a ja s ním a naši zostali s malou alebo s malými doma a sa o nich starali pekne, čo tiež akože si vážim a sme za to vďační, že mali sme takúto možnosť, lebo necítila som sa komfortne hľadať niekoho cudzieho a nikomu som tak nedôverovala ako babke a dedovi, vieš. Jasne. Takže to bolo super, že mali takú možnosť prísť tu a vlastne pendlovať a doteraz pendlujú hore-dole od nás ku ním a do Švajcu a na Floridu a do Švajcu a na Floridu. Pomimo toho, keď si idú kde do Tajska, hej, alebo na Slovensko, alebo kde. O tom potom, ale to som chcela povedať, že Majke bolo umožnené, lebo mala blízko prácu, mamka prišla, babička prišla s kočikom a ju nakojila, kdežto ja som pomedzi prácu, čo sme mali vtedy servis, ešte stále, tak som odsávala mlieko, vieš, akože. Fúha. A prišla som domov za tým mliekom a som nakrmila malú s čerstvým mliekom potom, vieš, že stále sa to tak nastavilo, že mala. Ano. Takže bolo to také, aké to malo byť ten daný moment a robili sme to najlepšie, čo sa dalo zrobiť. Ale zase na druhú stranu, keď ja si to tak vezmem, tak ja som nikdy nemala nejaký takýto až extrémne blízky vzťah k starým rodičom, ako majú moje deti, alebo aj Emine deti. Áno. Pretože oni majú vlastne druhých rodičov ich. Čiže oni majú to privilégium vlastne keby mať takto blízky vzťah nielen s rodičmi, ale aj so starými rodičmi, čo je absolútne geniálne, pretože ja som toto v takejto miere úplne nezažila. Takže ja som vďačná za všetko, čo proste kvôli tomuto systému sme museli podstúpiť, alebo mohli podstúpiť aj s mojimi rodičmi, alebo s našimi rodičmi, že proste, že boli ochotní vlastne sa nejakým spôsobom zrieknúť svojho normálneho života a takto pendlovať medzi nami, lebo mali tú prioritu. Ale tak toto sa stal ich normálny život, vieš? Áno, mali tú prioritu vlastne ide. Sme jak takí kočovníci, my celá rodina, vieš? Ako najskôr idem ja preč, potom ide Majka preč a naši mali radi cestovať takisto, takže absolútne
nebol myhnutie oka o tom, že by naši mali problém sadnúť na lietadlo. A keď koľko razy počujem, Ježišmaria, si nechcem ísť, lebo Ďaleko. neprídem, lebo sa bojím lietať ďaleko a každý hľadá dačo a neprídu. Ale zase a naši to nemali nikdy len. Ale zase Kapitola koľkých sama už o si to sebe, má, no. ako často prídu ľudia navštíviť ľudí v zahraničí, že veľakrát je to o tom, že ty si odišiel, ty ma musíš prísť na Slovensko pozrieť a ľudia si neuvedomujú, že my tu máme iba obmedzený počet dovoleniek a ja nemôžem ísť 3-krát za rok na Slovensku a zobrať si 3 týždne, keď tu mám dokopy 4 týždne. A takisto, keď ja som na Slovensku, tak nie každý si zoberie dovolenku, aby tam so mnou trávil ten čas. Presne. A tak iné je to s inými členmi rodiny alebo s kamarátmi, príbuznými priateľmi ako s rodičmi, vieš? A keď rodičia boli na ten štýl, kedy môžeme prísť? No. Práve. Alebo kedy máme prísť? Kedy treba prísť? Presne. Vieš? To je ako obdivuhodné, lebo to nemá každý. No to nemá skoro nikto, podľa mňa. Ja som si moju mamku vycvičila, že naučila som ju, tu je lietadlo, tu je brána, už teraz je to v pohode, ale predtým to boli veľké rozhovory o tom, že ako pôjdem a nebudem rozumieť, pozerám, že niekto bude na tom letisku, kto bude po slovensky niekde rozprávať, len tam k ním, choď sa k ním prihovora, že nevieš. Ukáž letenku. Alebo proste dačo, pri najhoršom mi zavoláš. No. Keby dačo, takže ja som si ju vycvičila, chodí často, takže ale neradi ľudia, aj blízki rodičia, že nechodia takto do zahraničia za deťmi proste. Ty si odišiel, ty sa vrať, ty ma príď navštíviť a Presne. ako ja tu nechcem nejako škatulkovať, ale sú rôzne prípady a vy ste to mali úžasné, že vaši rodičia boli takí istí kočovníci ako vy. Sú. Aj sú ďalej. No. Takže super. Práve teraz sú na ceste z Bangkoku do Dubaja a z Dubaja idú do Čech. No. A potom to vlastne prídeš ku nám. No. Mne to príde strašne milé, aj keď cestujem, tak vidím tých starých rodičov, ako im je ľúto, že musia ísť domov, lebo majú už vnúčky, rodinu. Ale mne to príde strašne pekné, že prídu do toho zahraničia, aj keď sú v takom vyššom veku veľakrát, že sa im dá, že je to super. No. Dobre, a poďme pokračovať. Je to fajn, je to super. No, Tak, Švajčiarsku. O tom Švajčiarsku. No, takže kde sme to skončili? Že sa nám narodila dcera a vlastne po 2 rokoch sa narodila ďalšia dcera a sme si povedali, že pre tie deti tie hory sú síce super, ale vlastne oni tam nemali sme tam vlastne ani detského lekára. Napríklad, že už len za tým detským lekárom sme museli chodiť dole cez tých 360 zatáčok, čo bolo akože horor úplný. Takže sme sa vlastne rozhodli, že budeme sa snažiť získať si prácu niekde dole, niekde v normálnych nejakých mestských častiach. No a vlastne môj manžel, už potom bol to môj manžel, my sme sa vlastne aj vzali počas toho, ako sme bývali v Aroze. Vo Švajčiarsku? Tak, áno, vo Švajčiarsku. Alebo na Slovensku? Svadba vo Švajčiarsku. Vzali sme sa na Slovensku. Ale všetko som vybavovala zo Švajčiarska. To bolo akože veľmi zaujímavé. Vieš? Poznám. Takže môj manžel dostal prácu v takej firme jednej, ktorá má asi 30 reštaurácií. Vlastne dostali ju zhodou okolností vďaka jeho kamarátovi, s ktorým pracoval na lodi. Čiže kruh sa uzavrel. No a keďže bola druhá dcera ešte malá, tak ja som s ňou bola ešte rok doma. Mohli sme si to dovoliť vďaka tomu, že dostal lepší plat tam. My zistili, že vlastne v tých horách nám trošku dávali o mnoho menší plat, ako by sme mali dostávať. No ale, no áno. Tam mala byť vysokohorská prirážka. Aj platová. Hej, vysokohorská pri nížka. No ale to už je minulosť, proste sme sa popalili a už pozeráme na to, že kde sú tie minimálne hodnoty naše platové. Áno. No a takže som bola ešte chvíľu doma a potom som si získala prácu aj ja v tej jeho firme, ale v inej reštaurácii. No a sťahovačka proste, to bola veľká vec, keď sme sa sťahovali z tých hôr dole do mesta.
to sme si prenajali takú obrovskú dodávku, pretože my sme mali už trojizbový byt s 2 deťmi. Takže, takže sme sa fakt akože sťahovali vo veľkom. A vlastne si pamätám takú pikošku, že môj ocko bral auto. Trojizbový byt sa ráta trojspálňový, alebo aj s obývačkou je izba? Obývačka izba. Okay. Takže dvojspálňový. Áno. Dvojspálňový. Áno, ale... Ja už to tiež tak poznám, že 3 spálne je trojizbový dom. Ale v tej izbe pre mojich rodičov bol celý ich byt, takže to bol ako keby 2 byty si sťahoval. Že vlastne oni mali strašne tiež veľa tých vecí. No ale to je jedno, pamätám si takú pikošku, že môj ocko vlastne už išiel na neviem koľkýkrát s našim autom, akože osobným autom a mali sme tam naložené vzadu stoličky. Proste presahovalo to až hore ku tam vlastne ku stropu auta, alebo jak sa to volá, ku streche auta. A vlastne jeho zastavili policajti. A že on nevedel po nemecky, doteraz nevie ani slovo, ale usúdil z toho, že asi je nejaký problém. A oni mu uvalili pokutu za to, že má naložené auto vyššie ako je sedačka. OK. Že má do vrchu naložené auto, že nemá že nevidí dozadu cez to akože spätné zrkadlo. Také riešili, hej, že ako ideš oni očividne nabalený. využili situáciu, že proste boli to české značky, bol to cudzinec, nerozumel a očividne to využili a dali mu neviem koľko, 300 asi pokutu za to, že nemá výhľad dozadu. Proste on bol kompletne šalel z toho, že to takto využili a on išiel v aute sám, chudák. Takže sme mu ani nemali nejako pomôcť sa ho zastať pri hovorice alebo niečo preložiť. To, neviem, ako bolo to také smutné pre ňo. A rodičia vedia po nemecky? Nie, nevedia. Nevedia. A to im takže netreba. Oni tu majú nás a už momentálne tu majú aj moje dcery, ktoré všetko preložia pre nich. Behajú translátorky. No. No lebo naše deti, aj Majkine deti, ako vnúčky, vedia po slovensky pekne, takže vedia poprekladať z angličtiny, z nemčiny a tým pádom naši majú čisté ruky. Prekladateľky majú to vybavené. Hej, to je za to prebaľovanie, no. No, takže sme sa dostali vlastne do mesta, bývame pri Lucerne, v malom meste, v Kriens. Vlastne pracujeme ešte stále v gastre, ale môj partner, môj manžel je vedúci v reštaurácii. Ja som práve presadlala do iného typu gastronómie, začínam budúci mesiac a budem sa starať vlastne o starých ľudí, ale nie ako v Lege, nie ako, že sa budem o nich starať, ale budem im iba dávať jedlo. Takže. No to si trošku hupla. No. Keď som mi zažili, že preskočili. No. To si trošku hupla. To tam zo začiatku si nebola tam v gastre, však jasné, že v gastre, ale tam, čo ja si pamätám, tak keď ste prišli na začiatku, tiež ste sa tam potom vlastne niekoľkokrát sťahovali z miesta na miesto. No, my sme začali bývať v tom, prvýkrát, keď sme prišli z toho rekreačného strediska dole, tak sme bývali v takej dedine. Ale že to bola dedina, čo proste, to bola novostavba, síce, že krásny byt, ale okolo bolo nič, len polia. Proste, ja keď som chcela ísť na nič, tam nebola, tam bola základná škola, neviem, či do 3. triedy, ja neviem, ani nepamätám už, ale bol tam jeden malinký obchodík proste, taký, jak na slovenských dedinách za komunizmu, že tam proste nič. V tom obchode bola rovno aj pošta. Že horná dolná, hej. Takže keď sme išli s mamkou, že sme si išli zabehať, že sme chceli pre seba niečo spraviť, tak sme vlastne behali popri poliach. Ten proste, to bol taký vzduch, že končista, že hnoj.
bolo... Zdravo? No, veľmi. No proste malo to strašne veľa negatív, napriek tomu, že to bol nový byt, že sme ho vlastne keby veľmi rýchlo dostali, lebo to je veľmi problematické dostať byt. Na jeden byt sa uchádza, povedz nám o tom niečo. Možno 100 ľudí sa uchádza na jeden byt. A ako sa o to žiada? To je nejako cez štát, alebo... Nie. Podľa čoho vyberajú? Nie, to sú nájomné byty, alebo... To sú normálne, čo ja viem, niekto má byt, nejaká firma alebo súkromná osoba dá inzerát, že prenajmám byt a dá termíny, že kedy sú obhliadky. No a my sme napríklad raz tak boli na takej obhliadke a bol to byt proste úplne, že otrasne malinký, taký, že do jednej izby by som nedala možno ani jednu veľkú posteľ. Oproti nášmu teraz bytu normálnemu proste úplne, že hrôza. A na ten byt s nami tam prišlo asi 50 ľudí. Proste šialené, to tam bola promenáda, normálne si išla rad za radom a potom všetci prišli do tej obývačky, tak tu sme boli na sebe a nám hovorili to tam o tom, bolo že... tak veľa práce a tak málo bývania v tom kraji, alebo nechápem, že tak veľa... Neviem, proste je to veľmi náročné nájsť normálny byt. A za normálnu cenu. A ešte mohla by si spomenúť, akým štýlom vyberajú, že prečo práve ty, ako si ťa vyberú? Vôbec neviem. Vôbec neviem. Jaké sú tieto? Čo si rozprávala, čo ti kontrolovali? Tak sa nepamätáš? Podmienky? Akože podmienky boli veľmi, kontrolujú, či si zamestnaná, či máš nejaké vypisy registre trestov, či si nejaký kriminálnik. Toto je bežné. Úplne bežné. Potom, či máš nejaké dlhy, alebo či splácaš svoje splátky. Potom referencie od zamestnávateľa musia byť dobré, že treba si dobrý zamestnanie, zachodíš a pracuješ a tak ďalej. Že toto sa veľmi pozerá. Že si milá, priateľská. No, áno. Alebo napríklad aj pozerajú na to, či máš svojich domácich miláčikov, alebo niekde napríklad nechcú deti, alebo niekde... Najlepšie. Bez mačiek, bez psov, bez detí. Hej. Úplne akože toto je také skoro až diskriminačné, by som povedala. Ale neviem, nám sa podarilo veľmi, veľmi dobrý byt si nájsť nejakým zázrakom. Z tej dediny vlastne sme sa chceli presťahovať do Lucernu. Kvôli tomu, že vlastne manžela prehodili z práce. Prehodili ho do Lucernu. Lebo to je jedna firma, ktorá má 30 reštaurácií a on povedal, že na pohovore povedal, že je flexibilný. Tak oni to využili a že keď ho prehodili do tej prevádzky, tak vraví, že ale veď si povedal, že si flexibilný. A on že OK. Som povedal, hej. Takže sme si hľadali byť v blízkosti, aby nemusel dochádzať hodinu do práce, alebo ja neviem. On napríklad... Kým sme si našli byt, dochádzal. Končil o 11:00 a 11:03 mu odchádzal posledný vlak domov. Takže mal to strašne stresujúce. A gastronomia je predsa taká, že niekedy dlhšie sedia ľudia, niekedy kratšie. Proste to, nevedel to nejako ovplyvniť. Niekedy chodil od púlkou domov, prišiel o 2:00 v noci, išiel cez Zurich niekde, alebo proste... tiež tam nebola opcia, že by som sadla do auta a išla poňho, lebo som mala 2 deti spiace doma. To tiež nemôžem nechať samé. Takže museli sme sa presťahovať kvôli tomu, keď nechcel teda zmeniť prácu, či tá práca bola veľmi dobrá, alebo stále je, lebo stále v nej je už 8 rok. No a takže išiel sa pozerať na byty, ktoré boli v ponuke a vtedy práve akože dostavovali túto našu budovu. A myslím, že ja som bola vtedy s deťmi u Emy na dovolenke. Sa mi zdá, lebo ja som tu nebola v tomto byte na obhliadke, ale iba mi povedal, že taký pekný byt, no. Takže to bolo moja obhliadka, že povedal mi pekný byt. Bola si upísaná. Hej, a vlastne oni sa ozvali za 2 dni, že keď chceme, tak teda ho môžeme mať. Tak sme povedali, že fúha, dobre, tak ho berieme teda, ten byt. Bola to úplná novostavba, všetko čisté, nové, úplne neobývané, proste
dostavovalo sa vonku, ešte ihrisko nebolo. A my sme Keď to porovnáš s anglickým bývaním, tak sa to viac približuje k európskemu štandardu, alebo áno, americkému, alebo... to je taký, povedala by som, že taký slovenský luxus. Nie je to ten panelákový štýl, že také menšie tieto, ale proste... Nič komunistické, ale že Je novo to pekne krásny, vystavané. otvorený priestor, proste chodby sú široké, výťah je široký. Proste keď sa človek nasťahováva, tak to ocení, pretože tie veľké skrine alebo veľké postele zrazu nemusíme nejak prispôsobovať tej malej úzkej chodbičke. Rozoberať, My sme tu už zvyknutí, že nakúpia sa nábytky a už to ani nesťahujeme, lebo kým to rozobereš, znova zložíš, Pane Bože. Nie, tuto sa prisťahovalo veľmi dobre. Fakt to bol, akože podľa mňa to bol taký zázrak, že sme tento byt našli. A doteraz tu bývame už asi 7 rok. 7 rok tu bývame. A sme spokojní. Fakt, deti chodia same do školy. A rozmýšľali ste nad kúpou toho bytu, či ani nie? Je možnosť? Nad tým sme sa ešte nezapodievali až tak veľmi. Skrsla nám myšlienka, či sa nespýtame na nejakú hypotéku. Je to možno v štádiu myšlienky momentálne. Lebo presne práve nevieme, ako je to tu chodí. Nie je to tak ako na Slovensku, to viem. Ale presne ako to je, tak to ešte neviem. Ale určite sa to viacej oplatí, ako byť v nájme. Pretože v nájme, povedzme si na rovinu, nie je to lacné a vlastne platíš a nemáš nič, len bývaš. Takže... A keď to porovnáš s Anglickom, Takže tak zarobí sa viac a nižšie náklady? Alebo... Možno by sa znížili náklady, keby sme požiadali o hypotéku a kúpili by sme nejaký byt. A keď to porovnáš s Anglickom, že koľko si v Anglicku narobila. No tak tam si mala asi minimálne náklady, lebo si bývala pri tom hoteli, ale... Ale aj tak v tom Švajčiarsku je to ako? Po Švajčiarsku som zarábala asi 2-krát toľko ako v Anglicku, ale tu vo Švajčiarsku sú strašne veľa výdavkov, čo sa týka poistenia. My platíme, akože keď môžem byť priama peniaze, proste takto, jasné, tak kľudne. platíme okolo 1200 frankov poistenie na mesiac na rodinu. To je zdravotné poistenie. Wow. Proste, a to neplatí zamestnávateľ? Nie, zdravotné poistenie nie. Úrazové platí. Ale to tehotenské ti preplatili. Áno, to je niečo iné. To je separátna vec. Iná kategória. To je úplne niečo iné. To vôbec neriešia takto. Ale dokonca s touto poistkou, čo platíme, tak tu vo Švajčiarsku platí koncept, že máš svoj rámec, svoj balíček, ktorý si platíš do roka sám. Bude to 300 frankov alebo 2500. A keď nám napríklad poradili, dobre, ste mladí, zdraví ľudia, dajte si ten 2500, tak budete platiť menšiu poistku mesačne. Čiže je to také, že platíme len 1200 a máme do roka... To je to isté v Amerike. A máme do roka 2500. Salzbehalt sa to volá, že vlastne si sama platíš do 2500 frankov ročne sama. Všetko nad 2500 si poistená. Takže out of pocket, tu na to hovoria. A vlastne, keď by som si dala tú poistnú balíček na nižšiu tú sumu, tak vlastne by sme neplatili možno 1200, ale by sme platili možno 1600. Že je to vyššia poistka ako keby. No. Je to iné ako je to presne ten istý systém ako v Amerike. Na Slovensku je to proste stále to isté, 70, či koľko sa to platí a platí ti to zamestnávateľ, alebo keď si nezamestnaná, tak sama si to platíš, alebo úrad práce. A vlastne máš všetko pokryté v podstate, okrem nejakých liekov a možno nejaké extrémne náročné, komplikované služby. Ale viac menej tá základná zdravotná starostlivosť je už v tom, nie? Tak sa mi to zdá. Keďže som veľmi málo bývala na Slovensku. Je to povinné? Je to povinné? Musíš mať? Je to povinné. Každý musí byť... To nie je povinné. Fakt.
Pretože my sme aj prepočítavali, my nie sme chorí nikdy tak regulárne, že proste ja so soplíkom k lekárovi nevedem. No. Takže keby som mala platiť $2000 mesačne za našu rodinu na zdravotné poistenie, že keď možno ochorieš, a čo ja s chrípkou do lekára naozaj neidem, jedine mi treba mať také, že úraz sa stane a keď je nebodaj auto nehoda alebo niečo, tak cez autopoistku je pokryté zdravotné poistenie a potom úrazové je jakoby zvlášť, alebo si potom to vieš, že ja neviem, spadla som a zlomila som si lakeť, ja som si všetko hradila sama, svojpomocne a som si to dokázala zaplatiť o 20-násobne lacnejšie, ako keby som išla cez poisťovňu do nemocnice a nechala to riešiť všetkých ľudí tak, že proste ťahajú z teba jak hyeny všetko, len aby najviac vyťahli z poisťovne. A potom sa ti automatická poisťovňa zvyšuje aj. No tu je to, keď ju toľko využívaš. Tu to rozdeľujú ešte aj tie úrazové poistenie, napríklad keď pracuješ viac ako 8 hodín do týždňa, to znamená, že viac ako 10% pracuješ niekde si zamestnaná, tak ten úrazové poistenie máš vlastne zaplatené. Ja som si zlomila ruku a vlastne som mala preplatené všetko, čo sa týka tej operácie, alebo aj po úraze vlastne všetky tie rehabilitácie a prevezy a neviem čo, proste všetko som mala zaplatené z toho poistenia. A tam som už nedoplácala žiadnych 2500. To bolo úrazové poistenie, niečo iné zase. Tu nie je to až tak ako na Slovensku, lebo mne to odchádza normálne z výplaty. A mám problém, tak idem doktorovi, nepýtajú odo mňa žiadne poistenie. Proste tu si to je ako na Slovensku, si myslím. Ani neplatíš nič out of pocket? Nie, tak iba lieky, keď sú, že do lekárne ideš, tak si niečo doplácaš a nie, ideš k lekárovi, ideš do nemocnice, ideš niečo máš, niečo ti je, ideš tak... Ja som v Anglicku, keď som bola v Anglicku, ani som nebola u lekára nikdy, takže neviem. Nie, chvála Bohu. Nechceš toto tu zažiť. Ja si myslím, že toto je téma samostatná sama o sebe. Sama kapitola o sebe, zdravotníctvo v Anglicku a v Amerike. Ale napríklad aj v Švajčiarsku sa hovorí, všetci na Slovensku, keď pozerám cez Antik nejaké relácie a je reklama, tak všetky tie lieky zo švajčiarska receptúra, všetci sú z toho úplne hotoví a pritom absolútne to nie je tak, že by to bolo nejaké extrémne špeciálne alebo niečo výnimočné, alebo... Má to dobrý marketing pre Slovákov. Hockedy, čo ja viem, paralel je lepší ako... Švajčiarsko je... No, čo ja viem, podľa mňa... Podľa mňa to iba marketing pre Slováka, lebo Slovák si myslí, že Švajčiarsko je... Ja si myslím. Lebo švajčiarske hodinky sú najlepšie, vieš, tak aj lieky budú. Už to je tak historicky zakorenené. Ale sú tie švajčiarske hodinky naozaj najlepšie, vieš? A to nikto nevie, to sa dá jak pri... Ty žiješ vo Švajčiarsku. Ja neviem, ja nenosím hodinky. Nie, ako... No ale počkaj, ja si myslím, že to je na Slovensku overrated proste, že to Švajčiarsko akože... Že si myslia každý, že to je neviem aká špičková kvalita a pritom... Bežná. Postavia domy a má krivé zarúbne napríklad proste. Vedia. Ale čo sa týka potravín napríklad, tak áno, je tam, nedajú dopustiť na to, že proste pasú si krávy a majú dobré mäso, dobré kury, vieš, a akože takéto, že kvalitné veci, syry kvalitné a tak ďalej, že proste na takéto veci si myslím, že nedajú dopustiť, čo si spomínala mi hocikedy. Áno, preto je tu strašne mäso drahé. Aj z toho dôvodu, že vlastne oni to majú zo zákona uzákonené, že vlastne žiadne živočíchy, žiaden ten dobytok, ani kuraňce alebo čo, nemôžu byť antibiotikami alebo nejakými liekmi píchané, dopované, aby neochoreli a tak predávané. Čiže ono už len stačí, že je to švajčiarske mäso a vôbec na ňom nemusí byť bio, eko, neviem aké tie všetky značky. Je to vo všeobecnosti nastavené, že to musí byť vlastne. Presne. To je ten štandard. A preto napríklad kuracie mäso tu stojí 33 frankov kilo. Proste je to pecka. Je to strašne drahé. A hovädzie? A hovädzie sa pohybuje na základe toho, ktorý
ktorý diel mesa od nejakých 60 až do 150 frankov za kilo. Áno. A koľko je frank euro? Frank euro je zhruba 1:1, teraz momentálne je 0,90. Ježišmaria, takže 100 euro za meso. Za kilo mesa, no. Ale tak aspoň pozri, nemusíme vždycky jesť iba meso. Práve. A napríklad ja mám veľmi veľkú výhodu, že moje deti vôbec nechcú červené meso. Im to nechutí. A vlastne kuracie meso, už keď majú 2-3 krát do týždňa, tak už povedia zasa meso. Takže mám veľkú výhodu v tom, že... Zase rajská. No. Ešte môžem rýchlo dovysvetliť, čo to znamená ten antik, jak si povedala, lebo ľudia, čo podľa mňa nežili v zahraničí, tak nevedia. Ja som sa s tým tiež stretla až v Anglicku. Na Slovensku je antik? Na Slovensku je antik. Áno. Jasné, áno, že áno. Však to je v Košiciach firma. Ja A som to myslela, normálne že na to antiku, je... moja pozeráš telku. Ježiš, teraz to je No však neplatená áno, ale reklama. ja som- Tu sme na YouTube, tu je všetko neplatené a zadarmo a iba za náš voľný čas, lebo prečo nie? Ja som to nevedela, napríklad ja som si myslela, ja som prvýkrát počula antik, keď som prišla do Anglicka, že tu si ľudia platia antik, lebo sú to slovenské programy. Ale ja som na Slovensku poznala, že Magio a takéto Mne sa zdá, že antik není náhodou spoločnosť, ktorá vlastne sprostredkováva internet, jak my máme Comcast alebo dačo. A oni do toho majú aj svoju televíziu. Či sa milím? Ja vôbec neviem. My to len máme. Dačo také sa mi mári. My máme tiež antik, takže Keby a niekto platíme za to nevedel, mesačne. ako ja, tak antik je vlastne slovenský sprostredkovateľ, kde sú všetky slovenské televízie, STVčka, A áno, Markíza. máme momentálne vyťažené všetky naše prostriedky na googlenie, takže v tomto momente... No, takže ten antik je... Neviem, ja som o tom nepočula, keď som bola na Slovensku a myslím, že to je jediná spoločnosť, čo do zahraničia ľudia si na tom vedia pozrieť. Neviem, ale je to super. My to nemáme. Lebo My sme môžeš si to nemali pozrieť aj v slovenské archíve, tie veci, aj pretáčať vlastne, aj už teraz nie celkom tie reklamy môžeš pretáčať, ale väčšinu v nich, no. Hej, je to platená služba, platí sa nejak 8 alebo 7 eur na mesiac. Tak nejak. To je dosť dobré na to, že tam máš všetky telky, nie? Hej. Ema, koľko platíš v Amerike? $20? $30 na mesiac. Fakt? Ťa už kubali. Ťa už kúpali? Lebo to máš na 12 televízoroch. Není rozdiel. Není rozdiel, je to Amerika má iné ceny, vieš ako? Vyššiu čaržu. No asi hej. Hej. Oni vedia, že si to tam proste musíš dovoliť, keď chceš. No čo ten antik, čo sme sa bavili? Či to sme už ukončili? Či čo? No nič, to už koniec. Tak ja som o tom nepočula, keď som bola na Slovensku a som myslela, že to je vyslovene, že pre ľudí, čo sú v zahraničí. Nie, ale tak napríklad aj moja svokra má antik. Na Slovensku. Hej, na Slovensku. Áno, aj krstná. Hej, aj krstná vlastne. No. No, to... Takže fungujú ľudia aj na Slovensku na tom. To je z Košic, sa mi zdá. Ja vôbec neviem. Ale veď nepoznáš to také video na YouTube preslavené? Ale však ja vám platím. Prečo mi to nejde? No. Trošku vulgárne, ale proste známe strašne. No. Dobre, mňa by ešte zajímalo, že aký žijete tam, ceny si nám plus minus povedala, horibilné za potraviny, ale za kvalitu si platíš a tak ďalej, takže to zdravotníctvo trošku si nám predhodila, že ako to tam funguje. Ale povedz nám, lebo Švajčiarsko je krásna krajina, že mimo toho, že ste odišli z toho zimného strediska, kde je stále kopec snehu a nič len sneh a sneh, tak teraz, kde sa tam nachádzate, tam je teplejšie, lebo ste vlastne bližšie pri talianskych hraniciach? Áno, my sme vlastne v centrálnom Švajci a vlastne je tu približne rovnaká klíma ako niekde v Košiciach.
Je to zhruba OK. rovnaká klíma. V lete 4-ročné obdobia. Áno, v lete je teplo, v zime je zima, teraz momentálne je -2. Tak klasika úplne normálna. Máme tu okolo seba hory, ale nie sme priamo v nich. Sme v meste, máme obrovské jazero s krkolomným názvom Vierwaldstättersee. To sa ani nesnažím vysloviť. Hej, takže máme asi hodinu do Zurichu na letisko autom. Všetko je tak blízko, sa mi zdá. Že všade, ja napríklad sa dopravím do práce za 10 minút na bicykli. Pecka. Super. Takže takže- keď sa rozhodnete, že chcete ísť niekde do hôr, alebo na prechádzku, alebo dačo, tak máte to všetko tiež zároveň po ruke. A keď Áno. chodíte na nejaké túry, alebo na nejaké také výlety, tak čo rada robíš ešte pomimo? Tak akože ja tu žijem taký normálny klasický život, že okrem práce mám ešte svoje záľuby. Okrem toho, že sa starám o deti a o ich záľuby, samozrejme. Hej. Tak ja veľmi rada maľujem. Momentálne som v tom ponorená a vlastne o 2 mesiace mám takú malú výstavu, Pecka. ktorú vlastne, to nebude len moja, to je vlastne viacero takýchto umelcov, ktorí tam budú vystavovať. Takže sa zaoberám touto myšlienkou, že čo tam vlastne dám. Na tú výstavu z tej mojej kolekcie. A potom momentálne sa zaoberám cvičením, trošku začala som cvičiť, stretávame sa niekedy s známymi, s kamarátmi. Máme tu nielen slovenských známych, ale aj strašne veľa zahraničných švajčiarov. Švajčiari sú síce takí uzavrení do svojej takejto bublinky, že nikoho tak radi nepúšťajú medzi seba, ale už keď sa nejakým spôsobom spoznáte, tak už sú potom veľmi milí. Takže... A fotíš si to malovanie? Máš to niekde na Instagrame? Zatiaľ mám takú mini stránku na Instagrame, ktorú ešte momentálne nepropagujem. Zatiaľ si tam len dávam svoje také prvé obrazy, ktoré nafotím a tak, ale myslím, že s tou výstavou to začnem vlastne ďalej riešiť, že si to dám tam ako, lebo oni budú robiť taký katalóg, tak asi to tam hodím, že to tam bude a vlastne o tej stránke ešte nikto nevie, ani Ema dokonca. No však čudujem sa zase. Lebo ja som taký človek, Odhalenie. Hej, ja som taký človek, že vlastne som proste taký človek, že keď to je niečo hotové, tak vtedy to dávam niekomu vedieť. Že moje plány sú také väčšinou len pre mňa, aby to bolo potom, až keď je to hotové, tak je to nejak verejné. Ja som úplne opačne, ja rozprávam moje plány všetkým a všade a z polovicu z nich sa neuskutoční a potom sa ma ľudia pýtajú a ja taká, že a to som aj myslela vôbec. No, ale ja podľa mňa je dobré rozprávať sa o plánoch, lebo nikdy nevieš, kedy ti kto čo doradí, vieš? Hej, ale to má svoje výhody a nevýhody, lebo keď nepovieš, tak si strážiš to svoje a ľudia ti to nemôžu zničiť, ale mne to je jedno. No hej, ale tak zase... Každý si robí, jak chce. Hej, na druhú stranu, už keď sa niečo podarí, ja proste sa viem sa pochváliť, alebo niekomu to prezentovať. Hej, niekomu to prezentovať napríklad, že mám v pláne toto a toto, alebo urobila som toto a tak. No a okrem toho rada fotografujem, aj s mojim manželom vlastne chodíme veľmi radi. On fotografuje vlastne tie landscapes, jak sa to povie? Krajinky. A vlastne ja som taká viacej na portréty, na takéto bábätka fotiť a rodinky a tak, takže miestami sa tak trošku aj tomu venujem. Ale teraz viac maľujem. Super. No? To je super byť kreatívny.
No jasné. No mne to strašne chýba v tej mojej práci, že Takže si kreatívna duša a držíme ti palce, aby sa ti to podarilo a že by si úspešne sa niekde prekreovala. ďakujem. No dúfam, že mi to vyjde, že budem aspoň trošku viacej vedieť pokračovať v tejto ceste, lebo vždy som potrebovala robiť niečo popri mojej práci, takéto kreatívne, lebo zase, povedzme si na rovinu, tá gastronómia je stále o tom istom, skoro. Ale no, je to proste Takže krásne mať zážitok. Už mám pre vnútorné naplnenie. Presne, zase. presne tak. Takže... A potom Presne, nikdy za mňa nevieš, kam ťa to pecka. posunie. Presne tak. No. A Takže no. chcela by som ti povedať, že ďakujeme, že si vlastne prijala druhé Ďakujeme veľmi pozvanie. pekne. A určite sa s Chystaj tebou sa na dohodneme na ďalší, aby si nám dala nejaké nové updaty o sebe, o svojej rodine a o okoliu a tak ďalej. A sme radi, že si tu s nami bola, že si s nami strávila čas. Dúfam, že vám sa to všetkým páčilo, lebo je to celkom zaujímavé rozprávanie a spoveď našej Majky. Takže určite sa ešte uvidíme spolu. Pripájame každý z iného štátu. No, ja vám veľmi pekne ďakujem za pozvanie a za to, že som mohla byť súčasťou vášho podcastu, ktorý si myslím, že sa dobre rozrastá a že máte super divákov, ktorí sú veľmi milí v komentároch a ktorým treba tiež poďakovať asi. Áno, určite. Za to sme určite vďačné, takže... My sme vďačné. Sme vďačné? Sme vďačné. Sme vďačné. Stále vďačné. Stále to aj nás niekam posúva s Veronikou, čo sa týka tvorby tohto podcastu, takže budeme sa tešiť na vaše komenty, na vaše príbehy samozrejme a píšte nám do komentov, ktorý chcete nejaký príbeh nám napísať a my vás zverejníme, prečítame a trošku sa možno aj pobavíme, alebo začudujeme, alebo váš čo sa vám udialo. Takže ďakujeme za pozornosť a vidíme sa v ďalšej epizóde. Presne tak, vidíme sa. Ahojte. Čaute. Čaute.